Kokos, gyer komrot. Raz, čo sme tam. Dute, ne? Počujem tam ozvenu. Jo, jo. Ale dnuka v chodbe normálne. Strach. Je dobré. Takže zdar Boh. Máme tu nový projekt. Hejo. Projekt Bartolomej. Horný Bartolomej. Začíname práve kopať. Raz to už začal. Zával. Zával na nohy. Za tým budú počúvať strach, čo tam oni robia? Vrahovia. Ten taký, čo potom, no, čo on bol vlastne tá mumia. Ja myslím, to tú novú mumiu, čo bola. Novú? Hej, taká fajná, čo ja tam hral, čo v New Yorku. Či v New Yorku, ja, v Londýne. Našli dole tieto pohrebište týchto. Aj, aj, aj. No, jak sa volali? Križiakov. To nemyslíš lovci pokladov? Nie. Mumia sa tu volalo tiež. No. Sme pod úrovňou terénu. Hej. Ty už si celý v diere vlastne. Strach. Úplne tu, jak bol povrch vlastne, a ty si už vnuka. Dier komrt. Ty kokos, dier komrt. Stenovka. Strach. No, a to budeme grilovať. Kachlička. Raz, čo sme tam. Dute, ne? Počujem tam ozvenu. Jo, jo. Ale dnuka v chodbe normálne. Strach. Tak, jak vtedy, keď pamätáš Tom. Vo Františkovi. Jo. No, ja normálne češku čímek. Dámy a páni. Welcome. To je Bartolomej. Ty kokso, raz to je... Že to je jedna krásna štôlňa. Jo. Nadherná. Jedna krása. Žiadne porušenie pomaly. Jo. Padol tam. Raz tu máš tu detektor? Mám. Lebo vôbec tu nejde prievan. Ja neviem, či sme nemali počkať do rana. Úplne tu stojí vzduch, úplne. Jo.
OK, idem, Miko, jo? Dobre. Myslím, že to mali byť v pohodi, ne? Hej, hej, úplne. Krásne stabilné steny tu sú. A toto... Luka, hej, to... Na sradu. Toto akurát, no, tam hore. Nie, dobré. Za čo mi ukazuje, čo ma nie ukazovalo ešte? Ukaž. Convex. Aj kyslík ide dole. Mhm. Ukaž. Za čo tu bude?